Každý sme raz hrali nejakú hru. Niekto má 80 rokov a hrá iba Tetris, niekto sa nesprchuje a hráva CS-ko, niekto je Gigachat a hráva God of War a niekto hráva My Milf Stepmom. Dôvod, prečo som predal moju pravú obličku a vôbec toho neľutujem. A každý by sa chcel do svojej obľúbenej hry pozrieť IRL až na fasofóbiu, pretože tá na teba vybehne obake a môžeš ísť do Kto pomenuje ducha obake? Ja by som chcel ísť do Jumanji a môj charakter by bol ona. A dnes, dámy páni, sa pozrieme na Jumanji. Vítajte v džungli, ako keby som bol Citron spojený s Kerim, zmixovaným dokopy, zašejkovaný a spláchnutý v záchode! Začíname tým, že Borec nájde na pláži niečo, dojde so svojím legendárnym lutom domov a zažne si lampičku. No, pod mojou režiou by to vyzeralo asi trochu inak. Teraz je tu tento borec a hrá Tekken. Vedeli ste o tom, že Tekken začína na T? Zaujímavé. A potom píše sloh do školy tomuto spoluobčanovi tmavšie sfarmenej pokožky, ktorý je jeho kamarát z detstva. Ide okolo starého domu a To je ten dům, kde se světí. Proč máš bundu do deště? Proč by ne? Protože neprší. Jo, ale mohlo by. Jak ja strašne neznášam nerdov. Děcka jako ty tenhle svět poliká. Hej, tiež keď dáva do série splachuje do záchodu a iba malá šanca, že sa narodíš. Potom je tu táto Borka, ktorá robí storky, ako keby bola Šopaholik Adel. Koukejte na ten švih, budu trénovat. Wow! Ako posledná postava je tu táto typka, ktorý je rovnaký nerd ako... Všetci ostanú po škole, nepýtaj sa ma ako... A spoluobčan tmavšie Dobrý, na to končím. Tento borec nájde nejakú starú konzolu menom... Jumanji! Takže zapnú hru a tá lampička, ktorú zažal borec v dome, v ktorom zažal lampičku, nebola lampička, pretože lampička, pretože lampička, v ktorom borec zažal tú lampičku, nebola lampička, pretože borec, v ktorom zažal tú lampičku, bola lampička, ale nebola to lampička, pretože svieti tá hra, ktorá je vcútená dovnútra. Čo? Breaking Bad level plot twist, ja sa... Takže hra ich vcúcala dovnútra a BOOM! Chápeš, lebo tam prišiel The Rock, vieš? Ten herec. Proste mrdnú z oblohy najznámejší herci na svete, okrem tejto Borky, tu nepoznám. Takže vybrali si postavy a karty sú hodené takto. Ten nerd je kameň. Tento borec je my boy Kevin Hart, joj! A táto typka je... Nádych, výdych. Jack Black. Ona sa proste nedobrovoľne preštiela do Štefána. Ja? Som Štefán. Jakub Čierny. A táto typka je táto typka. Karen Gilova. Juhu. Potom len tak príde Hroch a spápa Jakuba Čierneho. To neznášam, keď sa mi stane. Potom Jakub len tak zase padne z oblohy a je úplne v pohode. Zrazu príde tento borec, zoberie ich do auta a zachráni ich pred Hrochom. A preto deti, choďte do auta cudzím ľuďom, lebo vás zoberú do bezpečia. Spoiler, bezpečie je v pivnici. Takže to Miguel Snell, bad guy. A potom ukradol klenot a Jumanji sa začal rozpadať. Takže kameň, ja som to tomu bad guyovi ukradol ten klenot, tu ho máš, vráť ho a teraz ťa bude chcieť zabiť. Musíš ho vrátiť a zakričať Jumanji. Čau. Aha, pozri, ako vás vysadím na náhodnej lúke a odchádzam To je děsná hra. Kevin Hart ten film robí tak perfektným. Každý má slabiny a prednosti, hej? Kevinova prednosť, čakali by ste, že to je rýchlosť, ale není. Rýchlosť je jeho slabina. Rovnako ako kovač. Hneď ak to zistia, tak dojdú motorkári a... Rakety, všetko veci, epický záber, Kevina Kameň kooperácia! Ona je mŕtva. A už zase žije a má o jeden život menej. Hej, že som to zabudol povedať, každý má iba 3 životy. A teraz je absolútne kinoscéna. Kevin Hart vysvetľuje 16-ročnej týpke v tele Jacka Blacka, ako má šťať. Absolútny dick. Potom tento bad guy hovorí, že ich zabije. Teraz sa len tak zo strany objavili na trhu a hľadajú stratený kus mapy. Potom Kevin zje
koláč. Jedinú vec, ktorú nemôže zjesť, zje. Najprv je všetko v pohode, nezmenil sa mu hlas, ostal čierny, ale potom vybuchne. Nenajdu kus mapy, ale dojdu tam zlí chlapci a príde veľký boss fight. Potom príde nová postava, ktorá sa volá Hydroplán, budeme mu hovoriť Alex. Zoberie ich dole a vyslobodí ich. A zachráni ich. Preto keď za vami príde náhodný človek, že máte ísť do kanála, tak choďte s ním, lebo vás zoberie do bezpečia. Zisťujeme, že tuto Alex je ďalší hráč, ktorý je v hre už 25 rokov a je to ten borec zo začiatku filmu, ktorý našiel tú vec a osvietila ho lampička, ktorá teda bola tá hra. Takže ďalší level je, že musia ukradnúť lietadlo z letiska, ktoré sa už tento hydroplán pokúšal dvakrát ukradnúť a dvakrát zomrel. Preto má iba jeden život a teraz na to idú všetci 5. Nie, tak nie. Ale bolo to epické. Takže sa najprv musia dostať do tohoto letiska doku, alebo ktorá to je riť, kde majú skované autobusy, helikoptéry, lietadla. A len to lietadlo práve chcú ukradnúť. Chlapi, tu je editujúci ser, na to zdravím všetkých. Ja by som... skoro som to povedal. Ja by som ma veľmi rád oznámil, že by si mohol dať palec hore, možno odber a určite daj komentár, pretože to dosť pomáha zdieľať video ďalej a to znamená, že sa viac ľudí zasmeje a ty budeš dobrý človek. A stráže to tam dvaja muži. Aby ich odlákali, tak pošľú ulala, señorita. Pošľú tam, aby... Myslel som, že tam bude nejaká scéna, ale ona ich tam zbije. Takže oni potrebujú sa nejak dostať cez plot a... Tady mám nějaký štípačky. Hodili by se na něco takového? Padnú do priepastia, nemôžu vzlietnúť vyššie, pretože sa im pokazila helikoptéra, takže kameň vyšplhá hore, aby opravil vrtule, lenže jak idú hore, tak Kevinovi vypadne ten klonot, ktorý celý čas skoval v batohu, lebo bol, slušne povedané, opitý. Takže aby zobrali ten klenot, ktorý je obklúčený nosorožcami, tak Kevin Hart tam skočí z tej helikoptéry, nechá sa zabiť nosorožcami, aby tam prišiel kameň, zobrať ten klenot a je vybavené úplne všetko. Takže romantická scéna s kameňom a potom príde Kevo a hovorí, že idú na posledný level. Idú vrátiť ten klenot do sochy Jaguara, o ktorej som vôbec nič nepovedal. Potom dojde bad guy a donesú so sebou tigre. Poď si pro mňa! To by som tomu tigrovi fakt nerobil. Potom, skoro som to povedal. To som počul, že nie je dobre pre prírodu. Zoberú klenot, utekajú tam, ale potom zase dojde bad guy, príde tam, skoro ich zruší, skoro niekoho zabije, nikoho nezabije. Ty vado. Oni potom dojdú, zbijú tých tigrov, zbijú tých motorkarov. Zoologie, vole! A vlastne tá typka sa zabije, ale mala v ruke klenot. Takže ona, jak padá z neba, tak to hodí kameňovi do ruky, kameň to mrne do toho tigra, do tej cochy. A nič sa nestane. Vieš prečo? Lebo nezakričali Humani! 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 A konečne môžu ísť domov. Takže dojde Miguel, s každým si potrase ruku, Jack Black sa lúči so svojím dikom. Toto je velice dojemná scéna, kde konečne vyjdu z tej hry a s tou eufóriou šťastia. Radiátor na hovna! Ona sa proste nedobrovoľne prevtedila. Marek, chceš mi zjesť môj batplak, ktorý máš hneď tu? Áno! Áno! Takže toto je koniec tohoto perfektného videa. Ak nedáš like, tak prídem a ťa ako kameň. Ak dáš like, tak budeš mať cicinu ako Jack Black. A ak dáš odber, tak budeš mať dvakrát takú cicinu ako má Jack Black. A to fakt chceš. Takže Felipe Serranto sa lúči a 4!